Dámy a páni, vítam vás pri ďalšej nádielke noviniek a zaujímavostí zo sveta hier. V tomto vydaní Storm the Front sa nás firma Blizzard pokúsi nalákať naspäť do Diabla 3, popredný slovenský game developer prezradí, ako sa stal úspešným vďaka hrám, no a my vám poradíme pri výbere podložky pod myš. Navštívime samozrejme aj internetový obchod Steam, kde sa pozrieme na lacné, ale zábavné hry. Už skoro 2 roky ubehli od jednej z najväčších udalostí PC gamingu, vydania 3. dielu legendárnej série Diablo. Tento diel priniesol zo pár kontroverzných rozhodnutí, ktoré niektorých hráčov prinútili prehodnotiť svoju vernosť značke. Blizzard Entertainment ale veci nehodil za hlavu a prináša rozšírenie Diabla 3 titulmenom Reaper of Souls. Cieľ je jasný, prilákať hráčov starých aj nových. Hneď na prvý pohľad je jasné, že Blizzard stavil na správnu kartu. Celá hra má oveľa temnejšiu atmosféru a tak to má byť. Potlačiť túto temnotu prichádza nový hrateľný hrdina Crusader, čiže križiak. Hráči poputujú do krajiny Westmarch a navštívia aj nebeskú pevnosť Pandemonium, kde bude ich úlohou zastaviť padlého aniela Maltaela. Zmien sa dočkal aj systém získavania predmetov. Zdolané monštrá po sebe nechávajú vybavenie viačité na mieru hráčovej postave. Predmetov síce hráč získava o niečo menej, ale ich priemerná kvalita išla výrazne hore, takže sa vracia stará dobrá radosť a vzrušenie z vybojovaného pokladu. Potreba svoju výstroj si naozaj vybojovať je o to väčšia, že Blizzard nedávno úplne zrušil neslávny aukčný dom, kde hráči predávali a hlavne kupovali väčšinu predmetov. Úplnou novinkou je tzv. Dobrodružný mód, v ktorom bude musieť hráč plniť náhodne generované úlohy na špeciálnej mape. Plnením týchto úloh možno získať špeciálne odmeny, čo sľubuje dlhodobú zábavu. Mám tu česť dnes privítať legendu slovenskej hernej scény a jedného zo zakladateľov najúspešnejšej slovenskej hernej spoločnosti Pixel Federation. Jeho meno je Marian Friedrich, v progamingu je známy ako Friďo. Počas svojho pôsobenia reprezentoval Slovensko na olympiáde v PC hrách a priviedol svoj tým SGC do počítačovej ligy majstrov. Kam sa posunul po zavesení kariéry na klinec, to sa už spýtame priamo jeho. Vítaj, Friďo. Čau. Hranie hier bolo pre teba veľmi dôležitou súčasťou života. Uvažoval si už vtedy nad tým, že sa tomu budeš venovať aj ďalej, alebo to bola len taká momentálna zábavka? Počas vlastne mojej kompetitívnej hráčskej kariéry som študoval na vysokej škole a skôr som si vtedy predstavoval, že sa budem venovať tomu, čo som študoval, ale neskôr vlastne až po ukončení tej hráčskej kariéry nejaký rok, dva prišla možnosť pracovať v hernom priemysle, s čím som dovtedy v podstate nepočítal, ale chytil som sa jej a nejak som pri tom zostal a som rád, že sa to takto vyvinulo. Jasné. A ako si sa dostal k práci game developera? Využil si nejaké predchádzajúce skúsenosti? V práci game developera určite využívam skúsenosti. A čo sa týka toho, ako som sa k tomu dostal, jedna nemecká taká väčšia firma otvárala na Slovensku pobočku alebo herné štúdio a vtedy akurát vyšlo mi to proste presne, že som aj zháňal robotu, takže tam som začal a potom už sme založili Pixel, tak potom už to išlo ďalej. Áno, a čo by si odporúčil tým, ktorí sa chcú hrám venovať profesionálne? Tým, ktorí chcú hry hrať profesionálne na úrovni hrania samotného, tak treba si na začiatku uvedomiť, že to bude stať veľa času a občas kvôli tomu jednoducho bude treba aj prinášať nejaké obete, proste veci neprídu samé a tým, ktorí chcú nejak vyvíjať hry, určite to treba skúsiť, treba zistiť, čo to obnáša, netreba sa báť, ale treba zase sa pozerať na tie svoje nápady s takým realistickým postojom, že netreba si myslieť, že málo kto spraví svoju prvú hru ako niečo prelomové, čiže treba sa naozaj stále učiť a snáď raz potom príde nejaký úspešný titul. Jasné. Friďo, ja ti veľmi pekne ďakujem za rozhovor, želám veľa šťastia tebe aj firme Pixel Federation. Ďakujem za pozvanie aj za želanie. Aj tá najlepšia počítačová myš je zbytočná, ak ju používame na nesprávnom povrchu. Navyše pri zlej voľbe podložky pod myš môže trpieť aj naša ruka. Našťastie pri kúpe mousepadu je z čoho vyberať. Razer disponuje naozaj širokou ponukou špičkových herných podložiek od populárneho veľkého Goliatusa cez tvrdého Destraktora až po ultratenký Spex. Špecialitou Razeru sú ale obojstranné podložky Invicta a Vespula.
Jedna strana je hladká s mäkším povrchom s dôrazom na presnosť, druhá je tvrdá a drsná pre maximálnu rýchlosť. Je len na hráčovi, čo si vyberie. Vespula navyše disponuje gélovou opierkou na zápeste, čo z nej spolu s menšími rozmermi robí ideálny kus na pracovný stôl. Rocket disponuje nemenej rozsiahlým sortimentom, navyše ich podložky majú dýchberúci dizajn. Veľmi populárnou voľbou je látková Rocket Sense, ktorá nie je priveľkou záťažou ani pre peňaženku, ani pre ruku. Za zmienku stojí aj Rocket Siru, podložka tenká menej ako 1 mm. Vďaka tejto minimálnej hrúbke môže vyniknúť kvalita povrchu vášho stola, ak ste investovali práve do tejto časti výbavy. Je čas na kvalitnú, ale hlavne lacnú zábavu. Ako je už zvykom, povieme si niečo o dvoch hrách, ktoré vás nebudú stať viac ako 10 eur, ale zabavia kráľovsky. Prvým dnešným titulom je nenápadne vyzerajúca hra Race the Sun. Hráč sa zmocní ovládania čudesného futuristického lietadla, ktoré je poháňané slnečnou energiou. Úlohou je vydržať v pohybe čo najdlhšie. Kde je ale háčik? Slnko zapadá za obzor a hráč ho musí doslova naháňať. Ak slnko zapadne, lietadlo sa zastaví a hra končí. Tento jednoduchý princíp je prekvapivo zábavný. V ceste stoja prekážky spomaľujúce lietadlo, takže sa im treba samozrejme vyhýbať a to je stále ťažšie a ťažšie. Celá hra stojí na Steame 8,99. Ešte lacnejšia o celé euro je hra Shatter. Za 7,99 dostanete absolútnu špičku v oblasti nenáročného odreagovania sa. Herné mechaniky, hudba, efekty, to všetko je podriadené jedinému cieľu – priniesť hráčovi uspokojenie. V tomto diele ovládame malú platformu odrážajúcu špeciálny projektil. Pomocou tejto strely je potrebné zničiť všetky kocky nachádzajúce sa na hernej ploche. Komu tento postup evokuje staručku hru Arkanoid, ten nie je ďaleko od pravdy. Avšak Shatter dáva do ruky hráčovi zopár špeciálnych schopností navyše. Napriek jednoduchému výzoru je táto hra ideálnou pomôckou na uvoľnenie po ťažkom dni v práci alebo v škole. Neostáva nám nič iné, ako sa rozlúčiť a dúfať, že ste si z našej dnešnej ponuky vybrali to svoje. Váš názor nám určite napíšte na Facebook alebo Twitter. Tešíme sa na vás aj na budúce.